No, spusti. Ideme na to. Dobre. Takže máme november a tí, ktorí sú skôr narodení, alebo teda majú prehľad v histórii, tak vedia, že tento mesiac v starom režime bol mesiacom Československo-sovietského priateľstva. Vzhľadom na to, že bola veľká oktobrová socialistická revolúcia, ktorá bola vlastne v novembri, a to bola teda tá hlavná ideológia, ktorá vtedy ako dominovala. No a dnes máme novú ideológiu, nový režim, takže nám dominuje november iného typu, teda 17. november. A celý ten mesiac mne teda pripadá, nie je o priateľstve, ale je skôr o akejsi eufórii, pseudodemokratickej eufórii a Havliade. Všade Havel na každom kroku, spomienky na november, Havlovi pohrobkovia, ktorých sme mali možnosť vidieť pred chvíľou. A zachádza to teda samozrejme až tak ďaleko, že aj včera, keď sme boli v knižnici, tak tam bola nástenka, na tej nástenke bol november a zábery na Havla a dole boli Havlové prejavy a podobne. Takže predtým VOSR, teraz vlastne veľká novembrová zamatová revolúcia VNZR, takisto skrátka, takisto má tých svojich vyznavačov fanatických, ktorí nedopustia nič negatívne. Ale ja by som ti do toho, pán kolega, vstúpil. Tá knižnica mimochodom mala takú jednu veľmi pozitívnu poznámku, aby keď náhodou sa budú pozerať, ich pozdravím tiež večer, že my sme odchádzali a tetušky veľmi príjemné, zlaté, nám dali, že bagetku každému. Tono nedostal, lebo že on nerečnil, tak pre tých, čo... Tak máme tu chudobnejšie pomery, tak zase mal pravdu ten, čo to písal na tom Facebooku. Ale povedali, že aby sme to nehovorili pánovi Hovoreckému, lebo že teda tie bagetky sú z ich rozpočtu, že to sú není z knižnice, ale teda z toho, čo sa skladajú tie tety tam. Takže je to z ich vlastného. Tak to bolo také celkom príjemné. Dali sme im hrnček. Tak ale zase na druhej strane Hvorecký by mohol mať radosť tej nástenky. Takže to by ho mohlo natknúť a mohol by im odpustiť, že tam púšťajú teda rôznych týchto konšpirátorov, ktorí tam chodia. Takže no, by tam aj prišiel. Možno by aj prišiel tam, len pre tú nástenku, aby sa pokochal, lebo to by mu mohlo ako príjemne urobiť. Ale tak teda ten proces Havliady a toho nekritického prístupu k ex-prezidentovi a občanovi Havlovi, ako môžeme vnímať teda odkaz novembra, tak výstižne o tom napísal Karl Gerschmann, to je šéf NID, a to je skratka, s ktorou sa stretnete v ktorejkoľvek krajine, kde sa mení režim v duchu amerických záujmov. Je to Národná nadácia pre demokraciu. V oficiálnych médiách ju definujú ako nezávislú aktivistickú organizáciu. Áno, ona je nezávislá, je mimovládna. To sú termíny, ktoré sa dnes nosia. A táto nezávislá mimovládna Národná nadácia pre demokraciu je inak financovaná americkou vládou kompletne. Nezávislou. Nezávislou americkou vládou. V americkom ľude. Ako tá nezávislosť by sa dala stupňovať do nekonečna. A jednoducho z peňazí amerických daňových poplatníkov, o ktorých rozhoduje kongres, zásobuje NID. A táto teda nadácia je všade, kde sa teda mení nejaký režim a niečo sa pripravuje. No a tento šéf, tohto Karl Gerschmann, jeden zo zakladateľov a zároveň aj doživotný prezident, tak nadšene písal, že Václav Havel, ktorý už má dnes bustu v kongrese USA, to je práve ten odkaz novembra, keď bol v kongrese USA a mal prejav. A ten prejav spočíval v tom, že sme nekonečne zaviazaní Spojeným štátom a vnímame, a teraz ten termín je veľmi zaujímavý, vedúcu úlohu Spojených štátov pri riešení troch konfliktov. A tým myslel prvú svetovú, druhú a studenú vojnu, kde sa stali víťazmi. A my sme už mali vedúcu úlohu strany, teraz máme vedúcu úlohu USA, takže ten odkaz Havliady asi spočíva v tomto. A bola tam taká krásna myšlienka, ktorú rozprával Havel, že mali by sme byť taký zodpovedný k niečomu, čo je vyššie ako som ja sám, teda ako človek, ako rodina, ako vlast, ako môj úspech, moja firma. No a veľmi pekne to znie, lebo má to taký duchovný rozmer, kvázi filozofický, v prípade Havla a jeho praxe, totiž to, tá zodpovednosť k tomu niečomu vyššiemu bola skôr, to vyššie boli zrejme americké záujmy a politika americká zahraničná, pretože podporoval akúkoľvek agresiu, nemal problém aj s bombardovaním Juhoslávie a nazvať to humanitárnym bombardovaním. Čiže možno, že to znelo pekne, ale ten vyšší záujem asi spočíva len v tom, že čo vykonáva americká politika a americký establishment, to je správne. A tak ako o tom aj teda pohlavár z NID napísal, dnes tu chýba ten Havlov postoj k ľudským právam a postoj k zahraničnej politike. No a o to presne ide. Ešte jeden rozmer tam bol, že nemorálnou politikou označoval Havel politiku
Číny a Ruska. No a tu sme doma, v čom je odkaz Havliady a prečo každý, kto nejde v týchto šlapajach, je nepriateľ, pretože Rusko a Čínu budeme kritizovať, pochopiteľne, veď to nie sú ideálne systémy, ani tam nie sú ideálni ľudia a majú svoje nedostatky, ale Spojené štáty budeme nekonečne zaviazaní a budeme vnímať ich vedúcu úlohu. Čiže to je ten pohľad na ľudské práva a na zahraničnú politiku. Ak by mal niekto problém s tým, čo sa nám často vyčíta, že prečo sa stále zaoberáte Amerikou, tak ja môžem oponovať, že Ruskom a Čínou sa zaoberajú médiá komerčné aj verejnoprávnej dennodenne, analyzujú ich, kritizujú a tak ďalej. Čiže tam je záplava informácií, ale tento pozitívny vzor, ktorý tu nám neustále od toho novembra ukazujú, tak ako predtým Sovietsky zväz, tak Spojené štáty, prípadne EÚ, tomu sa nevenuje taká náležitá pozornosť a neukazujú sa názory aj z druhej strany. Takže práve preto sa tomu venuje pozornosť a keď si prihrejem ja svoju polievočku trošku, tak nevnímam to ako niečo protiamerické, pretože ja si rád pozriem americký western, vypočujem si americkú country hudbu a takisto si rád pozriem zápas amerického futbalu, ináč Dallas Cowboys hrajú výborný americký futbal, ale to nemá nič spoločné s tým, čo stvára americká vláda, ich zahraničná politika, to, že sú v 150 krajinách na svete, zatiaľ čo Rusi bojujú pri svojich hraniciach, zatiaľ čo Čína rieši svoje problémy, prípadne hospodárskú expanziu, ale kde všade sú americké vojska, kde všade bojujú, kde všade zmenia režimy, aby to odpovedalo im ekonomickým záujmom, tak to je práve tá Oceánia Orwellova z 84, ktorá je tou hrozbou, ktorá je hrozbou pre celý svet. Takže sa vrátime k tomu odkazu Spojených štátov. A keď hovoríme o novembri, tak samozrejme Havel a potom študenti. To je pojem študenti, ktorí teda študenti, herci a potom sa pridali ďalší, čo sa týka tejto revolúcie. No a už tam narážame na jeden prvý problém, ktorý už dnes je teda riadne rozmazávaný, a to je ten prípad študenta Zivčáka Šmída, teda agenta EŠTB, ktorý hral mŕtvého študenta, o čom sa rozšírila správa do celého sveta, aby sa umocnila tá atmosféra. No a keď sme už pri študentských zbúrach a pri mŕtvych študentoch, kvázi mŕtvych, pretože tento nebol mŕtvý a tento iba hral a vyvolával teda tú novembrovú frašku, alebo zamatovo nežnú frašku, tak sa pozrime na skutočné obete v tej ríši, ku ktorej máme byť strašne zaviazaní a máme ju obdivovať a o ktorej nepíšu alebo neinformujú médiá, ktoré zastupujú títo páni, ktorých sme videli a nechcú prísť do diskusie, ale to je ich problém, pochopiteľne. Tak sa vrátime do Ohaja 1970, keď boli študentské nepokoje a revolta proti vojne vo Vietnamu. A na Kentskej štátnej univerzite boli protesty. Študenti protestovali proti vojne vo Vietname. Takže ako humánna myšlienka, to by malo vyhovovať aj humanistovi Havlovi a Národnej nadácii pre demokraciu. A títo študenti, na nich bola poštvatá Národná garda, ktorá tam zastrelila 4 študentov. A tí sú skutočne mŕtvi. To nie je Šmíd, ani Zivčák, ani je to EŠTB. A jeden z tých ďalších postrelných skončil na invalidnom voziku. To bol výsledok toho, že oficiálne miesta tvrdili, že Národná garda bola vyprovokovaná streľbou a agresívnymi študentami. V roku 2007 boli odtajnené materiály a zistilo sa, že nikto zo študentov nestrieľal, nebola žiadna provokácia študentov, okrem výkrikov, ktoré boli protivládne, a Národná garda už dostala rozkaz strieľať ostrými, ani ostre nemali mať, a zabíjať, aby to bolo teda ako príučka všetkým, ktorí odporujú vládnemu systému. A keby to nestačilo, tak potom na Jacksonskej štátnej univerzite zastrelili ďalších 2 ľudí. A zastavila sa výučba na 450 univerzitách Spojených štátov. Ale o tomto my nepočúvame, o tomto my nevieme. Teraz sa to odtajňuje, ináč to bola tiež konšpirácia. Samozrejme, že študenti mali teda niečo na svedomí. A bol tam zase zaujímavý moment, to je zvláštne, ako sa to v histórii všetko podobá. Keď tu sme mali teda tohto Zivčáka, agenta EŠTB, tak dôvodom na to, aby Národná garda zasiahla proti študentom na Kentskej štátnej univerzite, bolo podpaľactvo, pretože tam horela budova, ktorá ináč bola určená na likvidáciu, ale samotní študenti odhalili, že tú budovu zapálil tzv. Študent, to nebol študent, to bol agent FBI, čiže tieto metódy EŠTB FBI, ktorý vyzeral ako študent, teda dostal sa medzi študentov, vystupoval ako študent, okrem toho, že si ich fotil, neustále nosil pri sebe plynovú masku, zdôvodňoval to tým, že keď Národná garda udrie, aby boli pripravení, čiže on už bol v strehu a on bol tým podpaľačom. Čiže tieto provokácie, tento zásah síl vládnych, ktoré potom na to potlačenie použijú akúkoľvek silu, a máme mŕtvych študentov. Takže keď si berieme príklad, teda, tak si berme, čo dokázali oni v Ohaju v 70. rokoch spáchať.
A tento odkaz teda, ktorý je z tejto krajiny, tak keď sa pozrieme na dnešnú reálnu situáciu, tak podľa prieskumu Wall Street Journal a NBC News 56% Američanov je presvedčených, že ekonomický a politický systém v Spojených štátoch je proti záujmom bežných občanov. V roku 2002 to bola tretina obyvateľov. Dnes už je to viac ako polovica. Takže to o niečom vypovedá aj o procese toho, čo sa deje v Spojených štátoch. A čo sa deje v Spojených štátoch, dosvedčuje aj prípad najnovší, Chuck Hagel, minister obrany, ktorý podal demisiu, alebo musel podať demisiu. Oficiálne je to preto, že bol mierny, pokiaľ ide o prístup k Sýrii a boja proti Islamskému štátu. A neoficiálne si teda povedzme, keď máme právo na informácie, a tie informácie nie sú ani z čínskych, ani z ruských zdrojov, ale renomovaný novinár Woodward, možno niekomu hovorí to meno niečo, Woodward a Bernstein bola dvojica z Washington Post, ktorá odhalila Watergate, takže dá sa povedať veľmi renomované meno. A tento Woodward napísal vo Washington Post úvodník, v ktorom opísal stretnutie Chucka Hagela s Obamom v roku 2009, kde Chuck Hagel už bol zaujímavý tým, že on najprv podporil vojnu v Iraku, ale potom sa spametal a tvrdil, že to je najväčšia chyba Spojených štátov, čo stvárajú. Navyše, ako minister obrany prišiel s tým, že zoštihli rozpočet Pentagonu a zniží stav amerických vojsk maximálne za ostatné roky. Čiže už prišiel s takouto koncepciou, ktorá odporuje tej predstave nového svetového hegemona a princípe pre nové americké storočie. Ale v tom 2009, keď došiel k Obamovi, a to je vo Washington Post tohto zdroja, hovoril Obamovi, že sme v dobe, keď nastáva nový svetový poriadok, a týkali si, a hovorí, že daj si pozor na to, čo hovoria títo diplomati a vojaci v našich, ako u nás, teda v tých najvyšších postoch, a dávajme si pozor, za čo bojujú naši vojaci. Čiže už tam niečo naznačoval Obamovi, ale Obama ho samozrejme teraz hodil cez palubu, pretože plní si určité úlohy, s ktorými Hagel zrejme vnútorne nesúhlasil. No ale Hagel išiel ešte ďalej a v jednom rozhovore priamo z Pentagonu v interviu povedal, že my už mnoho rokov robíme veľké chyby, ako Spojené štáty, a obávam sa, že nám ich nikto neodsúhlasí. Hegel mal pravdu, ale aj sa mýlil, pretože takíto šebejovci a bánovci, ktorých sme videli, tí ospravedlňujú akékoľvek chyby, ktoré robia Spojené štáty, nepovažujú ich za chyby, ale považujú ich za spasu sveta. Tak asi minister obrany, si myslím, je relevantnejší zdroj ako táto mediálna úderka, ktorá u nás pôsobí v tomto novom duchu. Takže tá situácia v Spojených štátoch z tohto pohľadu, ako ťažko rozvíjať nejaké Havlové myšlienky a jeho odkaz, čo sa týka zahraničnej politiky v tomto smere. A ďalší americký zdroj, ktorý uvediem, prečo veci fungujú tak, ako funguje, Ron Paul, ktorý bol dlhé roky republikánom, bol kongresmanom a kandidoval na amerického prezidenta za libertariánsku stranu. On má vlastný inštitút a teda na tom jeho inštitút zverejňuje rôzne veci. A tam mal jednu úvahu o tejto organizácii, Národná nadácia pre demokraciu, kde spomína ďalšie, ako to sú ďalšie takéto neziskové, mimovládne organizácie, ktoré dostávajú peniaze z Kongresu USA, ako je Medzinárodný republikánsky inštitút a Národný demokratický inštitút. A tieto tri inštitúcie, on ako Američan Ron Paul hovorí, slúžia len na to, aby menili režimy, nech si Česi na nich dajú pozor a nech ich vykážu zo svojej krajiny. A nadúvažok uvádza jeden citát zakladateľa NID, teda Národnej nadácie pre demokraciu, Ellen Weinstein, ktorý povedal, my vlastne teraz robíme to, čo pred 25 rokmi musela robiť CIA tajne. A vlastne je to v tej rovine, že americká vláda si umýva ruky a povie, veď my tam nezasahujeme, to sú tie nadácie sú mimovládne a tak ďalej, ale z ich peňazí, čiže takto to funguje, a tie nadácie vlastne vykonávajú tie úlohy, ktoré dostali od vlády. A tento systém, teda to je ten systém, ktorý hovorí o demokratických revolúciách. A keď už hovoríme o zmenách a revolúciách v tomto vzorovom impériu, tejto Orwellovskej oceánii, tak teraz vnímame tie nepokoje, ktoré sú vo Fergusone, teda na predmestí St. Louis v Missouri v štáte. A sú to rasové nepokoje, celý ten prípad je o tom teda, že bielý policajt zastrelil mladého černocha. A niektorí to prirovnávajú k akémusi americkému Majdanu a podobne, ale ja si dovolím oponovať v tom zmysle, že
Áno, tam sa prejavuje tá policajná brutalita, to, že buldozermi tam rozháňajú ľudí, ostreľovači sú na strechách, to pripomína Majdan, ale rozlišoval by som to v tom, že v tomto prípade sú teda policajti ako tá negatívna sila vyzbrojená, pretože tí policajti chránia systém, ale aj bojujú proti kriminalite. A teraz, keď si porovnáme o Fergusone, čo sa deje, napríklad so situáciou, ktorá bola Okupuj Wall Street, a to bolo hnutie proti korporáciám. To bolo hnutie za skutočnú zmenu systému a tým, aby silné spoločnosti prostredníctvom svojich peňazí neovládali celý americký systém. No, tak to bol adekvátny protest, proti ktorému bola samozrejme použitá sila a tiež teda bola použitá voči týmto ľuďom brutalita. Ale títo ľudia v rámci Okupuj Wall Street nerabovali, nezapaľovali objekty, nelinčovali a nedemolovali všetko, čo je okolo nich, pretože mali určité ciele. Takže ťažko nazvať vo Fergusone, že ide o nejakú systémovú zmenu. Tie rasové nepokoje sú v Spojených štátoch pravidelné. A vždy sú postavené na tom, že policajt zastrelí černocha. Ale keď hovoríme A, povedzme si aj B. Vyzeralo to tak, že policajti sú väčšinou zaujatí, pretože sú bieli a sú rasisticky zaujatí voči černochom. Je pravda a je fakt, že každých 28 hodín zastrelia policajti černocha. Ale teraz si to otočme a dokonca to pripúšťajú aj médiá hlavného prúdu. Černosi tvoria v Spojených štátoch 13% obyvateľstva. Na vraždách sa podieľajú 50%. Mladý černoch je potenciálny útočník, preto je to štatisticky dokázané, že policajt tási skôr pištol, keď vidí mladého černocha agresívneho, ako pri belochovi a hispancovi. Samozrejme, že potom dochádza k tomuto a tam sa nemusíme baviť o nejakých nálepkách rasistických, pretože uvediem debatu, ktorá bola v Spojených štátoch. Bývalý starosta New Yorku Giuliani mal debatu s profesorom Georgetownskej univerzity černochom a Giuliani hovorí, problém je v tom, že sa černosi zabíjajú medzi sebou vo svojich štvrtiach, preto tam musia chodiť hliadkové vozy a je tam veľa policajtov a sú bieli a samozrejme, že pri tých prestrelkách dochádza k tomu a hneď tam máme rasizmus. A profesor Georgetownskej univerzity odpovedal bez argumentu, ale to je dôkaz bielej nadradenosti. Tak argument nezaznel žiadny, len tú pesničku s rasizmom, ktorú poznáme v súvislosti s našim cigánskym obyvateľstvom. A už len ten samotný prípad, ktorý sa stal vo Fergusone, policajt bol oslobodený, teda nepôjde pred súd, pretože tak rozhodla porota, spočíval v tom, že mladý černoch, ktorý kradol v obchode, čo sa dokázalo, a na základe toho ten policajt ho chcel preveriť. Tento černoch policajtovi dvakrát vrazil, chlap, ktorý má 130 kg a 2 metre, tak asi to nie je také jednoduché sa braniť proti niečomu takému, a snažil sa tomu policajtovi vytrhnúť aj pištoľ. Neospravedlňujem násilné americké zložky, znovu hovorím, je rozdiel kriminalita a boj proti systému. A tí policajti žiaľ chránia tie korporácie, chránia ten systém a zároveň riešia aj kriminalitu. Ale v tomto prípade, a keď sa pozrieme, čo sa deje vo Fergusone, a neviem, čo je revolučné a protisystémové na tom, že sa zapálí lekáreň a vyrabuje sa, alebo sa zapálujú budovy, alebo sa rozbijajú výklady a kradne sa a rabuje. Ale Okupuj Wall Street bola o niečom inom. Alebo uvediem ďalší príklad. Všade sme počuli o arabskej jari, ale bola aj americká jar v máji. A bolo to stretnutie ľudí, ktorí požadovali, a to si myslím, to sú adekvátne požiadavky, ktoré keby zazneli, ako zazneli na Ukrajine, tak sú tam všetky tie americké nadácie, aj tá republikánska, aj tá demokratická, aj tá nadácia pre demokraciu. Požadovali odstúpenie prezidenta, viceprezidenta, generálneho prokurátora a zrušenie všetkých amerických vojenských základní v cudzine. A čo je zaujímavé organizátorom tejto akcie, americká jar, boli bývalí dôstojníci americkej armády, vyslúžilci a bývalí dôstojníci. Neprišlo veľa ľudí, pochopiteľne, ale oni majú teda veľký plán, že to bude pokračovať ďalších mesiacov a chceli by teda podnietiť 30 miliónov ľudí v Spojených štátoch. A toto je teda iná protisystémová vzbúra, ale zase obraz tohto ideálneho impéria, tejto súčasnej Oceánie, je na príklade Centrum medzinárodných aktivít, ktoré je v Spojených štátoch, ale snaží sa podnecovať aktivity proti systému. Uvádza, že ten obraz demokracie, ktorý my dostávame a ktorý je pre nás vzorom, funguje asi takto. Keď je 5, 6, 20 ľudí na ulici s transparentmi a demonstrujú, ale neohrozujú systém, neoslovujú masy, to sa ukazuje, pozrite sa, to je možnosť vyjadriť svoj názor, polícia nezasahuje a tak ďalej. Ale ako náhle je silné hnutie, ktoré je zorganizované, a chce razantné
systémové zmeny. A navyše podnieti množstvo ľudí, tak ako to bolo aj v Spojených štátoch, neokupoval sa len Wall Street v New Yorku, ale v rôznych štátoch. Teraz sú tiež protesty v 38 štátoch v rámci USA, ale majú ten rasový podtext, majú ten násilnický podtext, hoci je pravda, vo Fergusone sa na predmestí Fergusonu v St. Louis sa rabuje, zapaluje, inde tieto násilnosti neboli. Ale jednoducho, keď je takéto veľké hnutie, vtedy nastupuje systém a vtedy tú situáciu sa snaží riešiť aj nedemokraticky. Čiže to je obraz tohto odkazu, ktorý máme po Havlovi preberať a obdivovať túto stránku veci, a napriek tomu, že Rusko má svoje nedostatky, Čína a tak ďalej. Ale tento odkaz sa zdá byť trošku scestný. A navyše, v rámci týchto veľkých hier, amerických, mocenských, Rusko, Čína, Spojené štáty, máme tu znovu studenú vojnu. Niektorí tvrdia, že už vypukla, niektorí, že sa blížime a sme v štádiu nejakom a podobne. Ale tým bojiskom, a konštatujú to západné zdroje, tým bojiskom studenej vojny v súčasnosti sme práve my, stredná a východná Európa. A na dôvážok treba uviesť také zvláštne hodnotenia, ktoré používa táto americká garnitúra Nulandová, štátna tajomnička, teda na ministerstve zahraničných vecí, ktorá má na starosti strednú a východnú Európu. Tá sa prejavila na Ukrajine a v Kyjeve tým svojim známym vulgárnym výrokom, čo si môže EU, teda Európska únia. Je to vulgárny výrok zo sexuálnej oblasti, čo teda si môže robiť Európska únia sama so sebou, pretože oni rozhodnú, kto tam bude premiér a nie. Tak teraz prišla... Známa aj tými 5 miliardami. Áno, aj s 5 miliardami, ktoré do toho išlo, ale to sú nevládne neziskové a to organizácie. A to sú drobnosti. Takže, no a táto Nulandová, okrem toho, že je odborníčka na Európsku úniu a sexuálnu oblasť, čo sa týka vulgarizmov, je odborníčka aj na tému, ktorá zaznie dnes, pretože nazvala Rumunsko a Maďarsko, že sú to rakovinové nádory demokratického regresu. No, takže aj na to je odborníčka. No, Rumunsko sa už im nejako nie až takým terčom, pretože je tam nový prezident Johannes a ten je za protiruské sankcie a obdivuje EU a tak ďalej, teda Európsku úniu. Takže tam by to bolo v poriadku, ale to Maďarsko to im pije krv, pretože samozrejme nerobí tú poslušnú politiku. Nehovoriac zase o Zemanovi. Takže naozaj v tomto priestore Maďarsko, Česko a samozrejme aj u nás, ale takto je domáca záležitosť a u nás je špecifická záležitosť, je situácia, ale takisto s tými náladami pro NATO, proti NATO, pro ukrajinské, pro ruské a ten pohľad, ktorý tu je a čo teda predvádza vládna elita, aké názory sú medzi ľuďmi, vidíme to na diskusiách a rôznych postojoch, aký je vzťah Ukrajine k tomu, čo sa tam deje. Takže tieto krajiny sú nepohodlné a je tu taký obraz, že my sme sa, žiaľ, my sa stávame v súčasnosti stredná a východná Európa akousi Latinskou Amerikou, ktorá zohrávala úlohu v tých 70. rokoch, 60., 70. až 80., že my sme taký zadný dvor Spojených štátov, ktorí si potrebujú totálne vyčistiť a využiť ho maximálne, ako sa dá. A navyše tu majú teda tú svoju piatú kolónu aj týchto pánov, ktorých sme videli, zase ich musím spomenúť, ktorí zohrávajú tú úlohu, aby sa im tieto ich ciele darili. A ďalší vzor demokracie, lebo tuto máme najväčšiu demokraciu, ale táto najväčšia demokracia na svete podporuje jedinú demokraciu v arabskom svete na Blízkom východe, teda Izrael, miliardami a bojovými záujmami a presadzovaním politiky a vetovaním Bezpečnostnej rade OSN, čiže Izrael. Izrael, ktorý teraz prichádza vláda izraelská s návrhom, vieme, že Izrael je štát, židovský štát, sa to bežne používa aj v oficiálnych médiách, ale teraz navrhujú uzákoniť, že štát Izrael je štátom židov, len židov. Viete si predstaviť, že by niečo také prijali Nemci, že Nemecko je štátom len Nemcov? No tak to by bolo hneď Hitler a Führer. Taliani, Francúzi, alebo my Slováci, že by sme sa rozhodli, a čo menšiny a tak ďalej. No a v Izraeli samozrejme existuje a žije 2 milióny moslimov a kresťanov, arabská menšina. To sa ako si neberie do úvahy. Samozrejme existuje izraelská opozícia, ktorá tvrdí, že naozaj to je rasistické, to, čo chcú prijať. Ale takto funguje tá jediná demokracia v tom arabskom svete, ako oni tvrdia, aj na základe takýchto rozhodnutí, čo je nekritizovateľné, pretože je to automaticky spájané s nejakými antisemitskými útokmi. A k tomu tiež slúžia médiá a nahrávajú tejto atmosfére. No a keď sa pozrieme na tú hru, ktorá sa rozohráva v tých jednotlivých krajinách, čo je komu umožnené, studená vojna, náš priestor a tak ďalej, tak vrátim sa teda skutočne k tomu, čo predchádzalo novembru. A takým mentorom Václava Havla bol filozof Jan Patočka, ktorý je takisto spomínaný, ale už sa nedožil týchto zmien.
A mal jednu zaujímavú myšlienku, ktorá platila vtedy, ale platí aj dnes. Platila aj vtedy, keď sa v novembri oslavovala VOSR, aj teraz, keď je VNZR, pretože je platná pre akýkoľvek vzdor voči systému. A vtedy sa tou myšlienkou oháňali chartisti, ale dnes majú právo ľudia sa inšpirovať touto myšlienkou a to je to riešenie, keď my stále konštatujeme, aký je ten stav svetový a aká je tá situácia nepriaznivá, ľudia majú z toho pesimizmu. No tak z toho pesimizmu, z toho poznania je aj dôvod niečo konať a riešiť. Tak tento Jan Patočka hovoril už vtedy, že pod tajnosťou sa nikdy nič nedosiahlo a nevyriešilo. Pokiaľ prejavujete strach, čím väčší strach, tým viac tí hore si dovolujú svoje rôzne rozhodnutia. Takže jedinou cestou, ktorá je spochybniť ich sebaistotu. To si myslím, že platilo na komunistov, na pseudodemokratov a na akúkoľvek moc, ktorá sa nám snaží vnucovať jeden pohľad na svet a jeden jediný správny názor. Ďakujem za pozornosť. Áno, a navyše, keď ten protinázor, ktorý napríklad reprezentujeme aj my, je potom akoby protinázorom, ktorému podsúvajú, že musí byť kým si platený, pretože oni si nevedia predstaviť, keďže celý život sú platení, alebo povedzme minimálne tých 25 rokov, kým si alebo čím si platený, že by takéto niečo vôbec mohlo existovať, že by niekto mohol byť neplatený niekým. To je presne ten vzorec, ktorý som tu spomínal, tá národná nadácia, demokratická nadácia. A to je krásny slovný útvar, nie národná nadácia pre demokraciu. Tie krásne názvy, nadácia pre demokraciu, Medzinárodný republikánsky inštitút, Národný demokratický inštitút a všetci títo tými peniazmi, a to nie je žiadne tajomstvo, financujú týchto ľudí, ktorých sme videli a preto si ho nedokážu predstaviť, ako môže niekto len pre nejakú myšlienku existovať, mať podporu a nemať žiadneho sponzora. Preto zaznievajú tie veci, že jasne, že sa print neuživí, pretože oni si to nedokážu predstaviť. A ako to tu aj zaznelo, teraz je tá moderná hra na nezávislosť, všetci sú nezávislí, aj s inzerátmi od bank, ako napríklad projekt DEN a VUB a podobne. A preto zlodej a skorumpovaný človek si myslí, že všetci kradnú a všetci sú skorumpovaní. Len niekto má nižšiu cenu, niekto vyššiu. Takže aj tento spolok týchto krásnych a vznešených ideálov, aspoň ako sa prezentujú, a tzv. Slušnosti, ale v praxi to vyzerá úplne inak. Z Inštitútu pravdy a lásky. Z Inštitútu pravdy a lásky, áno. Čiže Havliada nekonečné pokračovanie má. Dokonca aj Tibor tomu prepadol, zdá sa. No a pre nich je teda nepredstaviteľné nejaké iné myslenie, oni nepripúšťajú iné myslenie a navyše teda, že by nebolo nejako sponzorované. A majú tu teda tú drzosť a tú svoju agresivitu znevažovať ľudí, ktorí majú iný pohľad na svet a fungujú trošku na iných princípoch. Ale myslím si, že tak ako som spomínal aj v súvislosti so Spojenými štátmi, že predtým to bola tretina ľudí, bolo to v roku 2002, teraz je to už 56% a tých ľudí si myslím bude pribúdať. Kde sa to v tých ľuďoch bere? Teraz ma napadá taká rečnická otázka. No, z jednej relácie mi tak trochu, dovolil som si taký malú parafrázičku, alebo možno, že aj citát som to prípade. Kde sa to v tých ľuďoch bere? Vysvetli mi, že takto dolu vodou to tam ide, že teda naozaj takéto obrovské percento ľudí už nedôveruje vlastnej vláde, ktorá je samozrejme najdemokratickejšia. Ale jedna vec je zase tá pasívny prístup, nedôverujú, ale sedia doma, to im vyhovuje. Vystrašení a pasívni ľudia im vyhovujú. A preto oni sa boja, že strácajú ten monopol, ten informačný monopol, že len oni vnucovali určitý pohľad a určitý názor. A mali ho vo verejnoprávnej inštitúcii, majú ho v súkromných inštitúciách, tzv. Nezávislých a podobne. Ale ten jeden jediný smer a to pokračovanie, tá havlovská zahraničná politika, jeho predstava o ľudských právach, ktoré končia tam, kde začína Srbsko, alebo kde predtým boli Kurdi, alebo sú to Iránci, alebo Venezuelčania. Tam už to končí, pretože tí neposlúchajú americké záujmy a všade inde to platí. No a to pokrytectvo sa ťaha ďalej aj s tým odkazom novembra. Takže súdny človek, alebo človek, ktorý si kladie otázky, alebo má pochybnosti, ťažko môže prepadnúť tomu, aby oslavoval zase nejakú takúto pseudorevolúciu, ktorá tá myšlienka mohla byť pekná, tak ako som spomínal aj filozof Patočka, ktorý mal tieto názory, ale to, čo z toho urobila táto garnitúra, títo mediálni prestitúti a ťahajú to aj po 25 rokoch, tak to sa časom stále viac a viac diskredituje. Ale nie a nie, aby to pochopili. Ale nejde o nich, samozrejme. Ide o nás, ktorí sme tu a ľudí, ktorí majú tú odvahu hľadať rôzne iné zdroje a nie ten jediný správny. Ktorý vlastne potvrdzuje to, že
Zmenila sa farba, zmenila sa ideológia, zmenili sa hesla, ale tá podstata zostala. Žiadna pluralita názorov, jeden krok, jeden smer. Predtým bola dopredu ľavá, teraz je dopredu pravá. Ale v podstate ako len nekračame ako ľudia, raz ľavou, raz pravou nohou, aby sme si udržali nejakú rovnováhu. A nielen v sebe nejakú harmonickú rovnováhu, ale aj v súvislosti s prostredím, v ktorom žijeme. No a to je tragédia tých ľudí, ktorí majú teda tú finančnú moc, majú tie médiá a snažia sa nás ovplyvňovať. Ale našou odpoveďou je, že my nebudeme podliezať a nebudeme sa podvoľovať takýmto tendenciám, pretože oni ťažia z našich... nášho strachu alebo z obava. Vytvárajú tú atmosféru, ako to dali aj najavo, to je nedôstojné sa s nimi baviť. A vy máte pocit, že tak keď skutočne čítam Zem a vek, počúvam Slobodný vysielač alebo hľadám alternatívne zdroje, tak ja som ten hlupák, ten chudák, ktorý do toho nevidí, niekomu naletí, má komplexy, hľada niekde nejakého nepriateľa, pretože ten stav oni chcú dosiahnuť. Ale ja som optimista a verím, že sa im to nedarí. A svedčí o tom aj Zem a vek, aj rôzne aktivity. Mimochodom, tá poznámka pre tých, ktorí by možno to nevedeli tak, že kde sa to v tých ľuďoch berie, odznela v diskusnej relácii Lampa, alebo vtedy Pod lampou, kde sa Štefan Hríb zamyslel hlboko nad tým, ktorá keď prišli aj iné otázky typu, že teda tie dvojičky predsa len, že by nemuseli úplne tak, najmä tá teda VTC 7, že nemusela tak celkom úplne spadnúť, ako sa to v médiách hovorí. A on povedal, že existuje takéto, áno, že toto tiež dokonca, že konšpiračné teórie, že... To je nehodné diskusie, ale že kde sa to v tých ľuďoch berie, že vôbec takto uvažujú, že si dovolia vôbec inak, ako my to tu vysielame, oni spracovávať, že to je, musí byť nejaká kognitívna disonancia, že niekde chyba procesu v tom transfere...